Pripravujete sa na odber vzorky na PCR test formou kloktania. Pred samotným odberom nesmiete 2 hodiny piť, jesť, kloktať, žuvať žuvačku, použiť sprej do nosa alebo hrdla, alebo si umyť zuby. A je to tu. Ste pripravení na odber. Tesne pred kloktaním si zhlboka odkašlite do vreckovky, vyfúkajte si nos, vreckovky odhoďte do odpadu, vydezinfikujte si ruky. Dospelá osoba, ktorá dieťaťu asistuje, si vydezinfikuje ruky takisto. Dostávate do rúk základnú odberovú sadu pre tento test. Dospelá osoba asistuje dieťaťu s otvorením odberovej sady, zároveň vyberá všetky komponenty zabalené v sáčku a pripravuje ich na použitie podľa uvedeného poradia, ktoré práve vidíte vypísané na obrazovke. Ampulka s fyziologickým roztokom určená na kloktanie. Slamka. Skúmavka s modrým vrchnákom. Skúmavka so stabilizačným roztokom s červeným vrchnákom. Nálepka s čiarovým kódom. Plastový transportný sáčok. Dospelá osoba vezme ampulku s fyziologickým roztokom, odlomí vrchnák a podá dieťaťu. Dieťa si stlačením ampulky vleje tekutinu do úst. Tekutinu si v ústach podrží, pričom ju neprehltáva. Dospelá osoba na toto dieťa upozorní. Dieťa začína kloktať, pričom počas procesu kloktania si môže odýchnuť tým, že tekutinu si nakrátko podrží v ústach bez jej vyplutia a ďalej pokračuje v kloktaní. Kloktá sa aspoň 30 sekúnd. Dospelá osoba podáva dieťaťu slamku a modrú skúmavku. Dieťa cez slamku vypustí vykloktanú tekutinu do modrej skúmavky. Medzi tým dospelá osoba pripraví pre dieťa červenú skúmavku so stabilizačným roztokom. Dieťa do nej preleje celý obsah svojej skúmavky. Dieťa podá skúmavku dospelej osobe, ktorá ju následne pevne zaskrutkuje červeným vrchnákom a obsah premieša. Dospelá osoba odlepí štítok s čiarovým kódom a nalepí ho vo zvislej polohe na skúmavku. Následne vloží skúmavku vo zvislej polohe do sáčka a odovzdá na ďalšie spracovanie. A teraz je vaša vzorka pripravená na odovzdanie za účelom laboratórnej analýzy. Zvládli ste to. Gratulujeme.